Ahojte, vítam vás pri dnešnom videu. Ja neverím, že tu sedím a nikto tu není. A je tu kľud a ticho. Prázdninky sa nám skončili a my máme konečne čas pracovať. Teším sa! Dnes som si sem naskladala produkty, ktoré mi počas tohto leta prišli v PR balíčkoch, alebo som si kúpila v TK Maxe. Mám tu značkové výrobky, mám tu Cosibelu, mám tu Anastáziu, Scotta Barnesa, rôzne produkty. Poďme na to. Ale najprv skincare, pretože ja som si už dnes ráno skincare robila, ale potom som si ešte umývala tvár, lebo. Takže začínam termálnou vodou, touto Uriage od Thermal. Mám ju inak od Dr. Max. Z jedného eventu, na ktorom sme s babami boli. Toto je skvelá vec. A mám tu balíček z Cosibelly. Ako prvé, tu mám toto Tir Milk Skin Toner. Jejda, ja som tento toner strašne dlho chcela. A z Cosibelly mi ho teda poslali. Párkrát som ho už použila a musím povedať, že je vážne skvelý ten toner. Ja som od toho neočakávala nič menej, pretože ten Tir je teraz aktuálne nielen teda brutálne vyhajpovaný, ale extrémne kvalitný. Ja si dávam toner aj takto pod oči všade. Ja som si normálne včera dávala Huda Beauty korektor a normálne cítim, ako mám vysušené očné okolie, akože extrémne. Ako druhé si dám toto Tir Ceramic Milk Ampoule sérum. Toto je takéto mliečkové sérum a naozaj je extrémne hydratačné, extrémne vyživujúce. Má to teda dodať glow, hydratovať a vyživovať. Wow! Neskutočné, už by som toho viac ani nepotrebovala, ale necháme si to trošku vstrebať a dám si ešte SPF-ko. A zatiaľ, kým sniedame SPF-ko, tak dnes si budeme testovať tento Tir Cushion Makeup, veľmi populárny Mask Fit Red Cushion. Ja tu mám nový odtieň 27 Camel, pretože ja som si predtým na Cosibelle kúpila tento Tir a v odtieni 24V Soft Beige. Ale aktuálne mi je tento odtieň svetlučky, takže si dáme tú 27. Poďme si ho odbaliť, lebo tento je ešte úplne novúčky. Takže takto vám to krásne príde. Čistúčke, voňavúčke. A takto to vyzerá, to otváranie. Je to úplne, že satisfying. Milujem to. No, toto bude oveľa lepší odtieň. No a ja už som sa naučila s týmto make-upom pracovať, pretože tým, že všetci ho ospevovali, mne ten make-up nefungoval a nechápala som prečo. Dôležité je, dobre, toto sa mi už siaklo. Dáme si teraz ešte SPF-ko. Dám si toto Tokobo, lebo mám pocit, že ten ultraviolet mi robí toto. A to nechceme. Takže Tokobo mám z Dallory, kde mám inak pre vás aj zľavový kód GLOW5. Mám s nimi dlhodobú spoluprácu. Nie je podočka. Úplne cítim, ako mám dehydrované to očné okolie. Musím si dnes dať nejaké vankušky pod oči. Dobre, a zatiaľ si teda pripravíme tento make-up, pretože nie je to len o tom, že vychytíte tú húbku, namočíte ju a teraz si to bachnete na tvár. Akože áno, dá sa, ale dobre je si to takto trošku opracovať a až potom ísť na tú pleť. Pretože inak si toho produktu nanesiete zbytočne veľa a potom to pôsobí ako maska. Aj teraz som si ho dala. Aj tak veľa, ale tento make-up, to je extrémny zážitok, pretože on je nielenže dlhotrvácný, ale zároveň aj brutálne vyretušuje tú pleť. Normálne, že skrie všetky nedokonalosti. Naozaj tá pleť potom vyzerá veľmi pekne. Ja ešte použijem trošku štetec, lebo ja som zvyknutá na tú aplikáciu štetcom a zapracovávanie štetcom. Takže ja si to ešte takto zapracujem. Inak ten make-up trošku aj vonia, tak fresh, nie je úplne bez perfumácie, ale pozerajte sa, ako vyzerá na tej pleti. Ja z tohto make-upu nemôžem. Ja fakt z tohto make-upu, akože to sa mi málo kedy už teraz stane, že by som bola tak nadšená z nejakého produktu, ako z tohto. Akože môžete to používať aj tou húbkou a dá sa do toho samozrejme namačať aj štetec. Možno aj klasická húbka by sa dala, ale to by som asi nerobila. Ale ten make-up je naozaj mask fit. Proste brutál. Pozrite sa na ten make-up. To je
neskutočná nádhera, krásne zjednotená tá pleť. Vôbec nie je uschnutá, vôbec nevidno žiadne šupinky, nič. Ja idem na krk ešte takto štecom. Aby sme si vyskúšali aj túto aplikáciu. Inak priznám sa, že toto som ešte neskúšala a neviem, či to nie je aj lepšie ako tá húbka inak. Pretože nezabudnite, že tú húbku musíte taktiež čistiť. A ja odporúčam aj pri tom prvom som to nerobila. Ale za každým si aj utrieť to viečko. A samozrejme vyčistiť húbku. Nech to máme pekne hygienicky čisté, ale ja mám takúto pleť, že ja by som ani korektor nepotrebovala. To je akože neuveriteľné, jasné, tuto je to masaker, hej, tomu toto odpustíme, ale inak akože neskutočné. Dávame si dnes aj 8-hodinový vertest, haleluja, pretože sa líčime ráno. Sice je 11, ale to vydržíme. Ja som nadšená z tohto make-upu. Ja sa musím priznať, že ja som veľmi dlho nevyskúšala lepší make-up ako tento. Pozerám, že som si neprichystala korektor, takže budem si pre nejaký musieť skočiť, ale teraz si na pery nanesiem tento Pericone MD olejček, ktorý ma neskutočne prekvapil aj tou farbou. Je veľmi pekný a zároveň veľmi príjemný na tých perách. Vonia tak makadamovo, orieškovo, akože neskutočne je príjemný. A tento nás bude sprevádzať dnešným líčením. Dnes si dáme na tašku, lebo mám taký pocit, že bude pekne ladiť s týmto odtieňom. Skúsim ho zakryť ešte takto zmrde. Som rada, že mám už tento odtieň, pretože tento konečne môžem nosiť toho make-upu. Pretože ja som z toho make-upu vážne nadšená. Nice. Čo sa týka krémových produktov, tak zo značkových výrobkov mi poslali tieto Say produkty, na ktoré sa veľmi teším, ja som ich extrémne dlho chcela vyskúšať. Začneme teda prvým, je to Dew Bronze a je to gelový bronzer. Naozaj veľmi pekná textúra produktu. Vyskúšame si na jednu polku naniesť tento produkt priamo na pleť a na druhú pôjdem štecom postupne. Ja som tieto produkty ešte neskúšala, takže teraz je to absolútne first impression. Jediné, čo som skúšala, je, že som ich swatchovala na ruke. Odtieň mám, odtieň Swim a je to naozaj veľmi pekná taká, ani by som nepovedala, že teplá farba, skôr taká dosť neutrálna a vyzerá to veľmi prirodzene. Naozaj veľmi pekný produkt, absolútne neflakatý. To si trošku pridám. Absolútne neflakatí, krásne sa zapracováva a na značkových vám tiež platí môj zľavový kód DELI a je to 7% zľava. No a na druhú stranu idem skúsiť túto techniku, že si to zapracujem do šteca a idem priamo na pleť. No, toto je veľmi pekný produkt. Akože toto sa mi veľmi páči, pretože nie je to taký ten typ a la Charlotte Tilbury, ten obal. Takže pre tie z vás, ktoré neznášate tie obaly, tak Say je riešenie. Pozrite sa, ako krásne to prirodzene vyzerá. Wow, akože som nadšená. Toto sa mi veľmi páči. Ideme na Glow, mám tu dva tieto Glow produkty. Ukážeme si obidva. Mám tu teda dva odtiene. Toto je odtieň Star Glow a toto je odtieň Sun Glow. Veľmi pekné. Veľmi pekné. Ja pôjdem s tým tmavším. Takto. A trošku si cez to hodím aj ten svetlejší. A toto bude taký ten wet look. Čiže toto vám spôsobí takúto vlhkú mokrú pleť. Vlhký efekt. Ináč, veľmi príjemné to je. A tak to zvláštne vonia. Ale toto robí taký mega mokrý efekt. Skúsime, že či sa to zamkne. Trošku to zapracujem viac. Aha, zamyka sa to. Takže toto môžete používať kľudne. To som si dala tam, kde som nechcela. Toto môžete kľudne používať aj na make-up. Veľmi pekné, pozrite na to, aký efekt to robí.
To je brutál. Pokiaľ máte radi rozjasnenú pleť, tak toto budú najlepší kamoši. Dáme si dnes aj krémovú lícenku, to mám tiež od Pericone MD. Sú to vlastne, je to z rady No Makeup Makeup a sú to veľmi takéto jemne pigmentované lícenky. Toto je krásny odtieň. Odtieň mám 3D1. No Makeup Makeup Blush 3D1. A toto je veľmi pekná, prirodzená, príjemná farba. Ten finish vyzerá, že je saténový. Ja si to skúsim tu. A nie, ten finish je dewy, takže lesklá lícenka. A tu si ja si doprajem asi aj viac, lebo tu tie tri bodky boli také, že OK. Skúšame toto takto trošku viac. Tiež extrémne príjemný produkt na používanie. Žiadne flaky, prirodzená farba, neprehnaná pigmentácia, vyzerá to naozaj fresh. Máme zatiaľ veľký úspech napriek tomu, že mixujeme úplne že rôznorodé produkty, ale musím sa priznať, že zatiaľ sa mi to veľmi páči. Pudrujem klasika Huda. Makeup si tu makeupuje. Normálne dnes to vychádza všetko tak pekne. Teraz som bola za kuriérom a kúka na mňa, že pekné. Mne sa páči, že tí chalani, čo mi nosia balíčky, tak už vedia, čo robím, samozrejme. A vždy, keď som naličená, tak buď na mňa kúkajú, že naozaj. Alebo mi to ešte pochvália, to je celkom halus, no. Ja som sa nepozerala, že aký odtieň som si dnes dala a dala som si odtieň Cool Grey. Ja už mám nový brow setrik. Mi poslali z Benefitu, ďakujem. Veľmi sa teším znovu, pretože ja tie svoje... Normálne, že tie dozičky vylížem. Ja milujem tento produkt. Ja jednoducho nechcem používať iný. Mne sa najviac páči toto. Ja to mám najradšej. Dobre, poďme na púdrové produkty. Čo v poslednej dobe stále používam a hľadám to tu teraz na stole, je Hula. Odkedy mi ju z Benefitu poslali, ja normálne nechápem, prečo som ja prestala používať tento bronzer. Tento bronzer nie len, že je dokonalej farby, nerobí žiadne flaky. Ja normálne nechápem, prečo som sa vyprdla na tento bronzer, lebo je dokonalý. Ja ho milujem a to mám napríklad bronzer aj od Gucciho, ale toto je tisíckrát lepšie. Týmto to jednoducho sa každým vyzerá dokonale. A ak by som si mala vybrať jeden bronzer do konca života, nech je to Hula. Toto je legendary. Inak na to, že používam ten púder takmer v každom videu, dennodenne, vo svojom voľnom čase, tak ho celkom málo odchádza dopreč a myslím, že som ho kupovala v máji, vyšiel Peach Pie, ak sa nemýlim. Ideme na oči? Ja som si sem pripravila túto paletku NARS Orgasm, ktorú mi s láskou poslali zo značkových výrobkov. Je krásna tá paletka. Vážne akože nádherná, taká mauve. Ale ešte tu mám jednu paletku, možno ju trošku skombinujeme. A je to táto od Scotta Barnesa. To som kúpila, prosím, pekne v TK Maxx. Ja som normálne zostala pozerať, že wow, oni tu majú nejaké produkty od Scotta Barnesa. Musela som si ich kúpiť proste. Chcela som to vyskúšať a blbo sa to k nám objednáva. Ale ideme sa primárne venovať tejto. Keďže sa tu nachádzajú 3 shimmery a jeden matný, čo ideme robiť? Úplne jednoduchý look. A beriem si teda ten jediný matný odtieň, ktorý sa tam nachádza, a to je tento. A bachnem si ho na koniec oka. A ináč to bude pekné k takým tým burgundy outfitom, čo teraz budeme všetky nosiť, lebo to je in. Wow, to sa mi páči. Buď nahý look a burgundy peri, alebo nude peri a burgundy eye look. Yes, baby, I'm here for it. No, takže nejako takto si vytvorujeme očko. Aspoň trošku, nech mi nejakú definíciu. Ale toto bude fakt, že obľúbená paletka na jeseň, podľa mňa. Dobre, vezmem si teraz tú svoju hulu. Trošku to doladíme tou hulou. Áno, baby, áno, trošku teplo do tých očí.
aj keď teda hula je dosť neutrálna, ale v tomto prípade nám poslúži ako taký oteplovač. Trošku si poupravíme to, čo sme tu narobili. Wow, to sa mi nejako začína páčiť. No a poďme na tie šimery. Ideme si ich takto ukázať. No tak ale pardon, to je krásne. To je to rose gold. Mamma mia. Takto. Tak tomuto hovorím jesenná nádhera. Ja som bola voči tejto palátke extrémne skeptická, ale... Začína sa mi extrémne páčiť. Wow. Ideme na tento druhý. Tak z tohto by Petra Lovelyhair ochkala. Wow. No a ja v rámci zachovania glow kanálu použijem aj tú poslednú. A dám si ju na koniec viečka. To je taká úplne, že až taká slivková farba. Takýto look som nemala, že pekne dlho. Ale ja už som vám v posledných videách povedala, že ja preto to žijem a chcem žiť takto. S peknými tieňmi. Dobre, dnes si dáme aj linku. Mám tu pripravenú NYX Epic Incliner, pretože ja som túto linku neskúšala, že roky asi. A či som o niečo prišla, uvidíme. Ale veľmi dlho som nepoužívala všeobecne, že linky. Tým, že teraz už sa moc linky nenosia. Niečo je v tom švihu povestnom, čo robí Terry. Ja dneska všetkých menujem. To dnes všetkých pospomínam. Ale ja mám dnes chuť normálne aj že na spodnú líniu. Ja to risknem s tou takou farbou, jedinou matnou, ktorá tam je. Toto som už nerobila, že ani nepamätám. Ani nepamätám, ja som si na tú spodnú líniu extrémne dlho nedala žiaden tieň. Ale tie oči sú ako dosť výrazné takto. Ale myslím, že k tým mojim hnedo jemne zeleným očiam táto farba dosť ide. K vlasom už je to horšie asi. Či? Á, nie, dobre to je. Som prekvapená, lebo ja sa veľmi vyhýbam takýmto tónom na očiach. Mám pocit, že ma to robí takou uplakanou. Ale keď sú tie oči takto výrazné, tak mám pocit, že to v pohode zvládam. Čo myslíte? Dostala som pokyn, že vám mám povedať, že tá kulma je nahriata vtedy, keď vám zbelie tento pásik. Neviem, či som to spomínala, či som to nespomínala, ale teda čakáme, kým ten rúžový pásik zbelie. Tento, hej? Takže... Musíte si to takto síce držať, hej, a keď svieti to zelené svetielko, tak sa vtedy tá kulma nahrieva. Takže čakáme. Tada, pasík je zbelený, takže teraz môžeme kulmu použiť. A používam ju tak, že priložím k oku, pozriem sa dole, potlačím mihalnice a ešte ju takto vytočím. Tedy to má najlepší efekt. Au! Tak to keď to vysvetľujem a ukazujem, aby to bolo dobre vidieť na tej kamere, tak som si skoro vytrhla mihalnice. A ja na seba pozerám, že čo mi chýba, licenka pudrová mi chýba. Dobre, ideme na maskaru. Maskaru tu mám taktiež od Pericone MD, ale mám tu aj Scotta Barnesa a neviem, čo chcem vyskúšať skôr. Idem na Scotta Barnesa, pretože tá ma zaujíma. Vyzerá nejako takto. Ja mám rada tento štýl kefky. Je to teda Scott Barnes Max Out. A ja dôverujem Scottovi Barnesovi, pretože je to vizažista J.Lo. A myslím si, že to bude super maskara. Wow. Ja keď som zbadala tú kefku, hovorím, že yes. Milujem tento typ kefiek a môjmu oku a môjim mihalniciam tento typ kefiek vyhovuje najviac. Mohla som objaviť proste takúto maskaru, takú relatívne nedostupnú, akože
dávam si dnes túto maskeru do kabelky a idem do drogerky hľadať podobnú kefku. Hej, lebo... To je paráda, tá maskera. Sorry. Už si to zotieram pery, pretože ďalšia vec, ktorú som si od Scotta Barnesa kúpila v TK Maxx, je takáto ceruzka, zároveň aj so strúhatkom. Ja som si to kúpila kvôli tomu strúhatku, pretože to bolo za 5 eur, hej. Tá maskera, aj tá maskera, aj tá linka na pery, aj paletka boli za 5 eur všetko, takže to som tam nemohla nechať. A mám tu takýto úžasný odtieň od Scotta Barnesa v odtieni Linda. To je normálne, že nádherná farba. Krásna farba. No a čo sa týka produktov na pery, tak mi prišiel krásny PR balíček od Nocou Fanny Ani. A ako prvé vám ukážem čato. Toto a je to tekutý matný rúž v odtieni Bossy. Krásne. Nocou Fanny Ani má tie tekuté matné rúže takej našľahanej textúry. Nie sú to úplne najdlhotrvácnejšie rúže ever, ale sú veľmi komfortné na tých perách. Nevysúšajú až tak pery, jak tie klasické držiaky a tento odtieň Bossy je, že dovidenia. To je taká nádhera, ale ten si dnes nedáme, lebo to už by bolo too much. Ale ja už som vám v niekoľkých videách spomínala o ten 2000, ktorý mám vlastne od Nocou Fanny Ani. Je to teda Glossy Lips a je to takýto lesk na pery v krásnej studenej hnedej farbe. Oni obsahujú, neviem to povedať po slovensky, mokřadkový olej a krásne voňajú ako skytlsky. Ja zbožňujem tieto lesky. No a doposlali mi dva nové odtiene. Odtieň Ambitious a odtieň Blossom. Tie trblietky, páni moji, to je nádhera. Ten si ukážeme v nejakom reelse. Ale dnes si dáme odtieň Ambitious, pretože mám taký skvelý pocit, že bude vyzerať dokonale. A nemýlim sa. To je úplne, ako by som si skytlsky rozpustené dávala na pery. Krásne. Leskle pery. Ja som vám už v niekoľkých videách naspäť spomínala práve lesky Nocou Fanny Ani alebo teda Petrine lesky, že máme tu v Čechách naozaj šikovné kočky, ktoré robia svoje produkty, tak prečo by sme ich nepodporili? Napríklad aj takto. Nádhera a krásne to vonia. No ať hry započnou, ideme si teda spraviť ten wear test. Takže po dvojmesačnej pauze historicky opäť zapínam časovač. Už ho tu ani nemám. Tu je. Tu sa nachádza. Ťukni sa. A už ho tu mám dvakrát. Dobre. Fičíme. 8 hodín. Dáme si check-in. Za mňa akože taký first impression. Veľmi sa mi páčia tie tiene, že sú také ružovo až do fialova, také doslivkova. Veľmi pekné podľa mňa. Teraz na jeseň budú úplne že ideálne. Stále len dúfam, že sa nám vráti opäť takýto výrazný make-up, pretože mňa to najviac baví. A ja som zasa zabudla na tú licenku. Mám tu totižto licenku taktiež z TK Maxx. Tuto od Anastázie Beverly Hills, toto blaštrio a to ja si potrebujem dať. Tieto dve sú také trblietkavé trošku a táto v strede je matná, takže ja si vezmem tú v strede a tú trošku trblietkavú a... No tak na marfušku dneska nakoniec. Najprv som bola bez licenky a teraz je too much. Trošku zapracujeme. Niečo mi tu oprskalo. Čierne. Čo to je, linka alebo maskera? Maskera. No, tak uvidíme. Efekt má tá maskera pekný, ale toto neviem, čo bolo. Ani som sa to nevšimla. Neskutočne sa mi páči ten make-up. Ako to celé doladilo sa. Cítim sa v tom super, takže uvidíme, ako to bude vyzerať o 8 hodín. Takže ja sa na to veľmi teším a potom si zhrnieme produkty. Takže check-in po 8 hodinách teraz. Tieto check-iny sú vždy messy. Ahojte, vítejte pri check-ine po 8 hodinách. Aktuálne máme 19.40, ja už som v domácom župančeku, už sa chystám do spršky a odličiť sa. A takto vyzerá môj make-up. Samozrejme, dievčatá ma ukecali, aby sme išli spolu do bazéna, takže sem tam ma niekto ošpliechal. No na to vyzerá
dosť dobré. Dobre, nebudem sa venovať skincare, tu teraz testujem, ale na prvý pohľad sa mi extrémne páči. Čo sa týka make-up, Tirtir Cushion Make-up. I love it. Musím sa priznať, že ja ten make-up mám fakt rada, pretože ho absolútne necítite na pleti. Zakrie všetko, čo má. Akože trošku to je vidieť na tej kamere, ako sa pozerám, ale takto v bežnom živote možno toto, lebo to mi tu ráši, tak to je také zreteľné. Ale akože super to je, že to je kompakt. Viete si to zabaliť do kabelky. Trošku si to začapnúť. Vyzerá to hneď super fresh. Takže za mňa je toto fakt, že geniálny výmysel. Ja si nemôžem pomôcť, mi sa to extrémne páči. Ja som z toho nadšená. Dokonale. Všetko máme na mieste. Som z toho nadšená. Hula je tam, Anastázia je tam. Tie krémové produkty to pekne držia na mieste. Nestráca sa to, nefejduje to nejako extrémne. Očné tiene tiež veľmi dobré. A maskara, no na to, že ma ošplýchali, tak celkom dobré, jediné čo mám, tak tu mám trošku opadnutú tú maskarou, inak nevidím dokonca ani obtlačenie, ani nič a tie mihalnice sú krásne vytočené a také úplne ľahké, že vôbec nie sú ulepené, nemám pocit, že by mi to sťahovalo na migrénu, inak toto som vám zabudla povedať, že častokrát, keď používam také tie maskary s plastovými kevkami, tak mi také zvláštne polepia mihalnice, že ma v podstate tu extrémne bolí oko a z toho ma začne potom boliť hlava, mám normálne migrénu. Takže ja rozdeľujem maskary na migrénové a nemigrénové a toto je jedna z tých nemigrénových. Takže za mňa super, škoda, že nie je taká ľahko zohnateľná, ale keď teda budete v TK Maxx, pozrite sa po nej, pretože za 5 eur, akože bomba maskara. Tiene sa mi veľmi páčia NARS Orgasm, to sú asi prvé NARS očné tiene, ktoré som skúšala, tie farby na jeseň budú brutálne. Takže značkové výrobky Code Deli, pretože tá paletka je fakt nádherná. Pery boli lesk, takže si teraz ukážeme oteň bossy. Ja nemôžem vydržať. Pozrite sa na to. Ale tieto tiež krásne voňajú. Tak ten oteň je prekrásny. Wow, odpadla som a to je tak príjemné na perách. Ja naozaj Aneške držím palce, aby sa jej kozmetika dostala do Ameriky, pretože toto je normálne, že svetová úroveň zuby. Neskutočne nenormálne. Oteň bossy, not so funny Annie. No dokonalý je ten rúž. Oh môj bože, potrebujem ostatné otenie. Naozaj Aneške držím palce, aby sa jej kozmetika dostala za veľkú mláku do Ameriky, pretože naozaj je na svetovej úrovni a naozaj si to zaslúži. Dúfam, že sa ti baby splní tvoj americký sen. Dobre, to najdôležitejšie sme si zhodnotili. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste tu so mnou boli, že ste so mnou strávili svoj voľný čas. Ďakujem vám za všetky odbery, komentáre či lajky. No a my sa vidíme pri nejakom ďalšom videu. Ahojte.